presne. G-Makey teraz musel odísť. Ale za takých 15 minút je späť. Ejha, tak toto mi bude treba veľa toho. Lights band. Takže mi bude treba túto. No to spravím. Muramasu mám a Blade of Grass. No, to by som mal mať tiež na to. Dobre. Takže na všetko mám. Takže dám teďka disconnect a znova sa prihlásim. A mal by som byť pri mojom dome. Á, čo tu robí? No. Takže bude mi treba to Lights Band. To si spravím. Teraz neviem presne, čo všetko by bolo na to treba. Ale mal by som vlastne na to mať. No niečo podávam dole. Podávame sem. Nejaký bordel. Jej. To si nechám na neskôr. No. A vybereme. Teraz neviem, či to ešte vôbec mám. No máme to, predsa len. Pozrieme sa, či to stačí. Volalo sa to Lights Band, áno, máme na to. Lights Band, ďalej na to bolo treba Muramasu. Viem, že som ju mal. Jo, máme ju. Super. Tak. Muramasu by sme mali a ešte mi treba Blade of Grass. 20 Jungle Spores, 20 Stingers. No, Jungle Spores by sme mali. Ale tie Stingers, to teda neviem, či mám. Viem, že som ich dával G-Makeymu. Ježiš, 2 Stingers. Spýtame sa ho. Uvidíme, či má. A ak nie, tak budem musieť ísť do džungle. No asi tu není, no nevadí, pozriem sa predsa len, či má. Aký poriadok. Veru asi ich nemá. Sakra. Lol. Takže dáme si tu novú pec. A tu ju asi nedám.
Tak ten tabard posuniem ďalej, no. Hej! Hellforge. Hellstone brick. Pozrieme sa, čo všetko sa dá ešte spraviť z Hellstoneu. Bude to veľmi zaujímavé. Čo by sa dalo spraviť ešte z Hellstoneu? Hellstone, kde to máme? Tu máme Hellstone bar. Dá sa z toho spraviť Molten Armor. LOL. Tak to je teda super. Oj, ale troška veľa, nie? No nič, uvidíme. Či toľko toho budeme mať. Ale zrejme nie, lebo ich máme 86, čiže ešte ich pôjdem naťažiť. Tak zatiaľ sa majte. A za chvíľu pokračujeme. Dobre, sme späť. A ja pôjdem ťažiť ďalšie Hellstony. Ja vytváram obsidian. Aby som mal armor. Všetké. Idete vy prosto, to zabijem. Inak mám ďalšiu tú vodu hovadinu. Vôbec neviem, na čo to je napísané, tam je, že you are terrible person. Niekde som mal po bugoch tie stingers. Shit. Kde tá voda zmizla? Ich mám len... Kde je moja voda? Aha, tu. Juhu, spare. Že kde mi zmizla voda? Spare, mám stingers. Nemám ešte tie tvoje stingers. Jo, Blood Moon asi. Hej, je. Rýchlo hore, rýchlo hore. Choď hore, tu sú tie zajace blbé. Aj zombíci, oh my god. To sa stalo presne ako vo videi Sophie.cz. Tiež má dobré videá. Tých tu je. Z nich padaj na tie hovadiny. Veľmi dobré videá má. Poď som rýchlo, poď do shopu. A tiež to takto plánoval, že pôjde ťažiť. Že pôjde ťažiť a... Shit, oko. A tiež sa mu takýto Blood Moon stal. Bože, oni našli, pozri sa, čo spravili tie svine. Ako sa tady dostali? Jež, máš to blbé. Crap. Hellstone bar. Fuck yeah. Spravíme tu. Mám ich iba 18. Spravíme tu rýchlo núdzovú onu. Spravil som tu núdzovú vec. 17 Hellstoneov, ešte dvakrát toľko som mal. A na čo na čo? Na tú zbraň. 35 Hellstone barov potrebuješ a mám ich 18. Dvere sú tu potvárané do rytí. Ja som pozatváral niektoré, čo som tu mal. Rýchlo musíš pozatvárať dvere všetky. I to bude dlhšie trvať. Chod za obchodníkmi, mali by predávať iné veci. Safe! 50 goldov, či praši. Ale to je hovadina, ten save, to máš skoro jak truhu, ale... Zombík ti ide dvere otvoriť, hochu. No. Presne jak v tom videu. Sophie.cz, ten má tiež veľmi dobré táto by mala predávať kvalitné videá. The Evil Moon Tonight, be careful. Presne toto sa stalo aj jemu. A 50 goldov by som dane... 50 goldov by som dane nafarmil. Mám asi takých 25 možno dokopy. Ja mám takých 16. Dobre, kašlem na to, majs. Ten zombač otvoril dvere. Silver bullet. Počkaj, ja mám ale pištol. Idem si spraviť priekopu, lebo... Corrupted seed má. A nechcem, to netreba. No a nič mi z tohto tu netreba. Počkaj, jedno mi kúp mi jedno, nemám pri sebe prachy, nechce sa mi. Čo, corrupted seed? Jedno potrebujem. Tak to ti kúpim. Buď taký laskavý. Tu máš, kde si. Tu máš. Koľko máš tých roten chunk? Mám ich dať v bagu, zo 20 bude mať aj viac možno. Tak sa treba pozrieť. Môžeme potom vytvoriť ďalšieho bossa, to sa zíde vždycky.
Shit. Na armor alebo na nejaké. Počkaj, ukážem ti tú moju super tuto. Teraz, pozor. Lol, Nie. husté. Že? Veľa many to žere, ale. No. Oh! To riadne killuje, pozri. No. Husté. To je husté, že to na viacerých ľudí to dáva. Ej, shit. Počkaj. Nemá manu. Crucio. Aros. Shit samo. Počkaj, použijem na ňo dačo iné. Avaka kedaura. Krep, nekrep. Nemá manu. Low mana. Počkaj, Mana chcem is tohto, low. ja chcem tie čierne sklíčka z neho. Z koho? Z toho lamera. Ešte, že sem sa nedostanú, snáď. A sa mi zdá, že to teraz nepadá z toho. Počkaj, ja si idem spraviť tú... Treba ti zohnať duo tento. Nie, ja si idem spraviť tú zbraň. Jakú zbraň? Je treba tu, čo je v džungli. Čo som vtedy... Tak to musíš ísť do džungle. Nie, ona sa dá spraviť, videl som to. Lol, že Ono Thorn... sa dá spraviť, ale... Lol, to je husté, že Thorn Chakran. To si ty kokos. To mám ja, toto. Čo to je? To si máš na... Ja som trafil Guide. Chudák nerobil. Jo, môžeš zabiť, počkaj. Nezabíjaj mi ho, môjho Guide. Chudák chlapec. A teraz pozri sa, ako sa roztvrtne. Ty hnusný vrah. Dobre, pôjdem ti zabiť do domu všetkých. To sa nedá zabiť. Shit, ja neviem už čo mi na to... Viem, že Stingers a Jungle Spore. veľa Ešte raz hovorím. sa radšej pozriem. Oči tu máš pod zemi, zabijem ti. Pro istotu sa ešte raz pozriem. Zombaci odchádzajú, to znamená, že ide byť deň. A nie, ty kokso, koľko ich tu je. Predsa len sa pozriem radšej na Wiki, aby No, moje super kozlo. No, by som bol istejší. Neviem, že ak sa to volá. Koľko strieborných som vyfasoval. Neviem, že ak sa to volá, teraz tá zbraň už som zabudol. Blade of Grass. Blade of Grass, hej? Potrebuješ na to spore aj tie hovadiny. Nie. Ja som rozmýšľal, že si ju kúpim, ale... A kde sa dá kúpiť? Počúvaj ma, poď mi helpnúť teraz s hellstonami a potom pôjdem s tebou do džungle. Ja nejdem do džungle. Ona sa dá Musíš spraviť. ísť potom 20 Stinger, 20 Jungle Spores a Broadsword. Shit, ešte Broadsword som nemal. Máš tie hovadiny všetky, surky? Hej, ty si mi dal tie Stingersy, Jungle Spores, to som mal, 21. Počkaj, čo mi to bolo? Potom nehelpne. Tu zbraň, Je. Broadsword. Ja múra pasu nezaženiem, to je v ríti. A Mura Masa, tak ja potom pôjdem, ak chceš s tebou do džungle. Ona tam padá. Potom. Počkaj, mne A teraz mi treba... treba skôr. Potrebujem si ísť po Silver. Počkaj, chcem z nich tie sklíčka, Sklíčka dotyko. Jo, spadlo, ale neviem či... Nie, to je obyčajný lens. Ale ich to je, ale fajne sa dá na nich farmiť. Že čo mi tento nefunguje, môj generátor obsidianov, keď tu mám dieru do ryti, teraz